Ja som veľmi rád, že sme mali naozaj až na také malé zranenia, musím poklopať celkom takú homogénnu tú prípravu a najmä to, že sme mali možnosť konfrontovať sa s rôznymi súpermi a ako tá príprava pokračovala, tí súperi boli stále silnejšie a silnejšie. Ja som veľmi rád, aj keď vždy to tvrdíme, že vlastne v tej príprave skôr dôležitejší spôsob, ako si počínate, ako tá vaša hra vyzerá, než výsledky, ale samozrejme, keď vyhráte, tak dáva to aj viac entuziazmu a viac elánu tým dievčatám tvrdo pracovať, lebo sami vidia potom, že tá tvrdá práca sa opláca. Naozaj mali toho miestami už dosť, my sme s tým aj rátali, ale som veľmi rád, že tá naša krivka tej výkonnosti mala doposiaľ stúpajúci charakter. Na čo sme naozaj dali najväčší pozor a sme sa všetci poučili, na čele so mňou bola to budovanie nejakej tej tímovej chémie a som veľmi rád, že aj ohlasy zo šatne hovoria o tom, že zatiaľ je teda naozaj zdravá a pevne verím, že po príchode tých posledných dvoch posíl to silné jadro bude naozaj také silné, že ich stiahne a ostane rovnako zdravé ako doteraz. Dievčatá si sami pochváľujú atmosféru v šatni a hovorím, že nemôžeme konkurovať tým najväčším favoritom v našej skupine finančnými možnosťami, ale určite spôsobom, alebo našou náročnosťou tréningov a najmä tou tímovou chémiou ich môžeme aj prečiť. Čiže myslím, že toto by mohli byť naše atribúty, ktoré by nám mohli priniesť eventuálny úspech. My odlietame vo štvrtok na obed z Budapešti na veľmi prestížny turnaj do Ekaterinburgu. Tak ako minulý rok, aj tento nás miestny gigant pozval a my sme to radi prijali a v semifinále sa stretneme už s kompletnou Nadeždou Orenburg, ktorú sme síce v Trutnove porazili, ale budeme mať možnosť teraz si vyskúšať družstvo, ktoré bude pripravené podstatne viac, ako bolo pred 2 týždňami. Ďalším a posledným účastníkom je Spartak Moskva, takže čakajú nás 2 veľmi ťažké zápasy a som rád, že tá krivka náročnosti tých zápasov v príprave rastie a aj tie zápasy nám podľa mňa môžu dať strašne veľa. Potom nám ostanú vlastne 3 týždne prípravy pred veľkým šlágrom, ktorý je 5. novembra v Steel Arene. Práve zajtra sa už začnú predávať jak permanentky, tak lístky na tie euroligové stretnutia v Steel Arene. Takže všetko zaujímavé vlastne môžete nájsť na našej stránke a od zajtra sa dá vlastne dostať k lístkom.